Dni plné zhonu sa počas najväčších kresťanských sviatkov Veľkej noci menia na pokojné. Mnohí z nás sa tento čas snažia tráviť s rodinou a najbližšími. Tí, ktorí využili pozvanie a prišli v stredu 5. apríla do sály Janka Jesenského v základnej umeleckej škole Desidera Kardoša, mali možnosť spomaliť a pripraviť sa na ne. Veľkonočný koncert bol tentokrát poňatý ako klavírny koncert, čo znamená, že neznel iba klavír, ale v každej skladbe znel klavír. A z tohto dôvodu vlastne on vyznel ako komorný koncert, takže nebol tam veľký počet účinkujúcich, ale vyše 15 žiakov a asi 10 kolegyň a kolegov sa prezentovalo rôznorodej dramaturgii a verím, že dokázali navodiť predveľkonočnú atmosféru a vyprevadiť nás vlastne z pracovného ruchu do dní pokoja a oddychu. Na prítomných čakala krásna kytica uvitá z piesní a skladieb, ktoré pohladili dušu každému v sále. Aj my vám preto ponúkame aspoň časť z toho, čo odznelo. Hide your heart from sight, lock your dreams at žiaci a pedagógovia sa opäť postarali o nádherný kultúrny zážitok. Vypočuť si ich tentokrát prišiel nielen primátor Bánoviec a poslankyne Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj zástupcovia nášho spriateleného poľského mesta Ľublinec. Pre mňa osobne je pozoruhodné, že sú to porovnateľne veľké mesta bez, povedzme, výrazných turistických atrakcií alebo nejakých efektných dôvodov na návštevu, ale napriek tomu, niekoľkokrát sme tam boli, či už s našimi súbormi alebo so žiakmi pri rôznych príležitostiach a je to inšpiratívne mesto. O to viac si cením, že jeho predstavitelia boli v rámci návštevy Bánoviec aj na našom koncerte, ocenili náš koncert a pozvali nás opäť. Takže budem sa tešiť do Ľublinca a potom zase zo skúsenosti z Ľublinca doma. Pokojné, krásne tóny nás teda správne sviatočne naladili. Aj my z našej redakcie sa pripájame s želaním krásnych a pokojne prežitých veľkonočných sviatkov.